tá válková osoba bola pre mňa zahalená takou zvláštnou hmlou. Ako keby ten válek bol to nejakým spôsobom zosobňoval. Celú rozpornosť tej doby. Válek proste nám to zanechal v sám sebe rozpor, ktorý nerozluštíme inak. Iba tak, že sa zriekneme toho čierno-bielého videnia. On pomáha ľuďom, ako kedysi pomáhal Old Shatterhand Indiánom. Bol človekom s tragickým počítom života. Ako by sa vytrhol do toho sveta tej ako praxe a tá prax bola rovno moc. Moc. A ja v nej. Iné sa hovorilo doma, iné v škole, iné v práci, iné tam. Množstvo akcií sa len demonštrovalo na oko. Zvláštny druh celospoločenskej pretvárky, akési pokrivenie videnia sveta a vôbec toho, čo je pravda, čo nie je pravda. Šeť a nuda sa rozliehala celou krajinou. Myslím si, že to dosť závažne poznačilo našu spoločnosť. A myslím si, že v tom je nejaká priama súvislosť aj s tým, čo žijeme dnes. A vlastne, keď sa rozmýšľam, stále ide o to isté. A ako sa naučiť byť k sebe tvrdý a hľadať pravdu. A všetko ostatné básne je vlastne zanedbateľné. Vo mne zamýšľalo niekoľko pocitov. Na jednej strane taká hrôza z toho, do akých rozmerov vlastne to išlo, že kde všade sa tá korupcia nachádza. Ťaží sa všade. Na Slovensku sme si nesplnili domácu úlohu. My sme deklarovali, že chránime približne 5700 hektárov pralesov, ale bežne prebieha ťažba dreva aj v tých posledných zvyškoch pralesov. Ja si myslím, že ten verejný tlak je tak silný za posledné mesiace, že sa niečo zmení, že sa niečo zastaví. Takéto ozrutné. Z pôvodných 5-6 miliónov kubíkov dreva ročne, ktoré sa ťažilo na Slovensku, sa teraz ťaží 9, 10, niekedy 11 miliónov. Zhruba 4 milióny kubíkov, čo zjednodušene si môžeme predstaviť ako 4 milióny stromov, zožerú len elektrárne a teplárne. Je to príbeh o hrdinstve. Príbeh o tom nebať sa a nebyť ticho. Jaj, de kopa neskýčalo, opäť drepa dela. Jaj, de sora, jaj, kerava. Kamaru. Tema Nikola. Bolo to ako keby niečo ako oral history, že sme nahrávali rozhovory s ľuďmi, pýtali sme sa ich na ich životy, čo prežili a tak ďalej. A oni nám do toho spievali piesne, ktoré boli pre nich dôležité a ktoré nejak súviseli s ich životom. Co im tá vokola džúľa? Kajte zlačo skutko, kajte kerel, kajte živel faj, nám už ino barbali čori, čalači mňa veľký a tu. A tu? Co? Kame z barbala? Barbalňa na ale čo čora? To, čo sa nám podarilo zachytiť, je autentický prejav hudobnej kultúry, ktorý zanikne, podľa mňa, presne vo chvíli, keď sa Rómom začne dariť a začnú byť súčasťou spoločnosti, respektíve zanikne. Modifikuje sa. No. Modifikuje sa a stráti sa z neho tá sila, ktorú teraz má. No ale to nevadí, pretože sa im bude lepšie žiť.